Ako by som to povedal? Moriaky sú hlúpe. Fakt hlúpe. Nechápete? Vykrmujú nás len, aby nás jedli. Aha, zrno! Haj sa! Radži! Od producenta filmu Shrek Zišli sme sa tu pri príležitosti mojej obľúbenej prezidentskej tradície omilostenia moriaka. a režiséra filmu Horton. Neboj sa, nič sa ti nestane. Som unavená. Toto je tvoj nový domov. Pizza! Áno, kamoš! Tomuto sa hovorí raj na zemi. Nazdar, vojak. Čokoľvek budeš robiť, rob to hlavne potichu. Psst, drž zobák. Vybrali sme ťa na super tajnú misiu. O čom to hovoríš? Cestujeme do minulosti, aby sme vyškrtli moriakov z jedálnička. S kým sa to rozprávaš? S týmto chalanom. Je neskutočne bystrý. Vidíš, ako prikyvuje? Aha, mapa. Nevycapili by tam predsa stroj času. Vycapili. Kapitán, hlásim kontamináciu. Aký typ agent? Moriaky, pane. Ako ich máme zneškodniť? Som za brusnicovú omáčku. A teraz vážne. Počkaj! Cieľ rok 1121. Našou úlohou nie je zachrániť 10 moriakov, Vítajte u nás. ale všetkých. Chce, aby si jej do pusy vygrckal zo pár červíkov. Čo? Continental Film uvádza Dostanem tie vtáky. Všetky do jedného! Nepriateľ sa blíži. Musíte ma slepo nasledovať. Rozhodli sa zmeniť Krdel! chod dejín. Ako prejdeme cez tie hrady? Využijem svoje hrudné a stehné svalstvo a prehodím ťa ponad múr. Ideš. Dobre, nie? Vtáčí úlet. Už mám toho dosť. Nenechám sa otlkať. Vidíš túto čiaru? Drž sa od nej ďalej. Ty si ju nevidel? Veď som ti jasne predsa...